Zabaváš sa? Pri tebe? Na tebe? Nie. To je to, že keď trafená húza Gaga. Lady Gaga? Presne tak, Lady Gaga. Gaga. Mama. Som spievala pre jej dobrú náladu. Nerob to prosím ťa, lebo ubližím ti. Počúvaj ma, teraz si niečo poviem, dobre? Lady Tento Gaga. Večer je môj. Si u mňa, pri mojom stole sedíš. Každý sa normálne slušne chová. A ty ja si úplne neslušne nevychovaná. Prečo? Však ja ti spievam tu Lady Gaga. Ale ja si neprosím od teba, aby si mi spievala. Vytočila ma vlastne tým, jak sa chová. Úplne tupo. Čo som ti zapovedala? Čo no čo? Drž hubu, prosím ťa, venu sa jedlu. Nechybalo veľa a dala by som jej tak, že... Ale ja som ti nepovedala nič zlé. A nič neslušné. Chápem proste, že čo u nej vyvolalo takú reakciu. Žiadne škaredé slovo som nepoužila. Stačí len to, že vyprávaš tedy, keď nemáš, a že si veľmi nevychovaná. A to... A kto rozhoduje tým, že kedy mám rozprávať, a kedy nie? Popcorn. Normálneho človeka nič v podstate nemôže sprovokovať na takéto veci. A ja vážne som jej nepovedala nič zlé. Ty úplná čistá trúbka, holka, more. Čo? Čistá trubica. A furt má to posledné slovo a furt vyprava, keď nemá... Fuj, ja ty... Maruša, čo to je toto zálnečiek? Monštrum, to je žena, to je monštrum.